Čím pestrejšie je vaše varenie, tým viac sa vám bude pozdávať výnimočne silný a odolný kuchynský robot ETA Gratus Max. Vďaka celokovovému telu a bohatému príslušenstvu, ako je mlynček na mak, mlynček na mäso a 4 typy strúhadiel, sa stane vašim verným pomocníkom na celý život. Nebojte sa byť na ETA Gratus Max náročný. Stabilizátor otáčok, automatická regulácia rýchlosti pre dokonalé spracovanie cesta a extrémny výkon až 1200 W pri zachovaní nízkej spotreby energie sú excelentné vlastnosti, na ktoré si rýchlo zvyknete. Aj pri takom nasadení však zostáva veľmi tichý. S kuchynským robotom ETA Gratus Max vám pôjde varenie a pečenie ako po masle. Jednoduché nastavenie pracovnej a parkovacej pozície, pohodlné plnenie a poriadny objem nerezovej misy 5,5 litra vám významne uľahčia vašu úlohu v kuchyni. ETA Gratus Max nájde vďaka najsilnejšiemu motoru a bohatému príslušenstvu široké uplatnenie v každej rodine, ale aj v cukrárni alebo pekárni. Tradičný pomocník mlynček na mak s reguláciou hrubosti mletia by nemal chýbať v žiadnej československej kuchyni. Umelte si čerstvý mak pre tradičné pokrmy, ako sú babičkine makové buchty, makový závin alebo šišky s makom. Vďaka mlynčeku na mäso s 3 druhmi mlecích doštičiek sa môžete tešiť na vlastnú domácu sekanú, klobásy či domáci hamburger i delikátny tatársky biftek. 4 typmi strúhadiel nastrúhate syr na cestoviny, pečivo na domácu strúhanku či orechy na koláč. Pomocou kovových hákov Gratus Max bezchybne spracuje cesto na domáci chlieb, aj žemle alebo na voňavé babičkine buchty. S miešacou a šľahacou metlou sa môžete smelo pustiť do prípravy nadýchanej slávnostnej torty. V sklenenom mixéri si v okamihu pripravíte osviežujúci ovocný koktejl. Páčila by sa vám sladká bodka na záver? S tvorítkom na cukrovinky si ju jednoducho vykúzlite. Výborné domáce cestoviny si ľahko pripravíte s doplnkovým príslušenstvom, nadstavec na lazane a krájač na trenete a tagliatelle. Kuchynský robot ETA Gratus Max sa skrátka vie v kuchyni poriadne otáčať. Vy príďte s inšpiráciou a nápadom, on sa postará o skvelý výsledok vašeho varenia. ETA tu je doma.